pokiaľ chcete vidieť, či ma vybral do Rally Akadémie Samšu, určite dopozerajte tento storytime /vlog až do konca. Ako ste si mohli z názvu videa prečítať, tak toto video bude o tom, či ma vybrali do Rally Akadémie a či budem jazdiť rally alebo ostanem pri motokárach. Môžem si to všetko povedať, ale poďme pekne od začiatku. Takže od tejto akadémie som sa dozvedel cez toto Reelsko. Toto je tvoja šanca stať sa rally jazdcom. Sám v spolupráci s Rally Style SRO hľadá nové talenty, ktoré nás budú reprezentovať v rally. No a trebalo tam vlastne napísať motivačný list, športovú históriu a životopis. No a tým, že ja rád veci odkladám, tak som to robil, že deň pred deadlineom, takže to bolo docela chaotické, ale tak nejak som to zvládol, napísal som to a dokonca som to docela dobre napísal, lebo vlastne prvý výberový termín, ktorý bol tuším 18. mája, tých vyberali vlastne podľa toho, či už máš nejaké skúsenosti z rally alebo proste skúsenejších jazdcov, hej. Ale tým, že vlastne ja jazdím 99% len motokári a vlastne len jeden jediný krát som skúšal nejak závody v aute, keď som bol na autosalóne v Trenčíne. Vlastne mňa mohli vybrať len na základe motivačného listu, ktorý som pravdepodobne dobre napísal. Tak vlastne druhý výberový termín bol 28. júna. Takže som sa zbavil, zobral som môjho kameramana Nikomaka alias Tomáša, no a išli sme vlakom z Bratislavy do Košíc a potom vlastne do Prešova. To nehovorím len tak otvorené, sa nebudeme mať nejaké zrejmy a ešte tam. Koľko ešte pôjdeme? Veľa. Toto je celý tomto. Vítajte v Košiciach. Stanicu na rozdiel od nás. Tento výber pozostal vlastne z troch vecí, ktorých som vlastne ani tak nevedel, že tam budú, lebo v e-maili o organizačnom bolo napísané len vlastne, že sa bude jazdiť slalom a že tam budú nejaké iné nenáročné aktivity, nebolo konkretizované aké. Prvá vec, čo sme tam robili, zavolali nás tam napísať nejaký test o rally, čo vlastne ja rally nepozerám. Tak ja nepozerám rally, akože vyslovene, že rally. No ja, zle. Ja pozerám formule. Sa tiež. Absolútne neviem, akože žiadnych rally jazdcov ani tak. A to boli tuším, že prvé dve otázky, že kde sa jazdí rally, to som nejak dal. Dal som tam tuším nejak oždianske serpentíny tuším, potom som tam dal rally Tatry, Poprad a ešte nejaké, tuším dve som tam vyplodil. Ja že Košické rally? Alebo ešte také? No, rally Tatry. Ja som dal, tak však to existuje. Potom Janku vršok do vrchu. Ja som dal oždianske serpentíny. A potom Prešov. No. Obchod, úspeš. Potom tam bola otázka, že akí boli majstri Slovenska, nedal som ani jedného a jediné, na čo som sa zmohol, tak som dal, že Robert Kubica. No a ďalšie otázky boli už také jednoduchšie, kto je tvoj najobľúbenejší jazdec z motoršportu. Ja že vzor oný som dal Kimi Räikkönen, lebo jazdil formulu a rally. Alebo čo by si robil v tíme, kebyže nie si jazdec, alebo proste také otázky, už to nebolo úplne o rally, takže to som nejak vedel zmáknuť. Potom ďalšia vec, na ktorú nás zavolali, boli pohovory. V týchto pohovoroch sa nás pýtali otázky typu, čo prinesieme týmu, vlastne čo sú naše silné, slabé stránky, aké máme skúsenosti s motoršportom, čo sme všetko jazdili. Potom dosť dôležité boli finančné otázky, na ktorých som trošku pohorel, lebo tie moje financie nie sú úplne najlepšie. Ale myslím si, že toto som docela kúkol. Ešte ten test, ten som bol docela kúkt, ale nakoniec, že vraj som dal na 17-18 bodov, takže ten som docela pohode napísal a si mi zobral len bod za vlastne Kubicu, ale nevadí. Aj tak je Kubica GOAT. Ďalej sa išlo na jazdy. Najprv si mal prejsť trať, rozprávať akože revíziu trate, pochodiť si tú trať, jak to je, proste nám to vysvetlili a potom si to mali sami prejsť. Ale je to strašne jednoduchá trať. Tam nemáš ani slova. Ja som našiel na Facebooku tú trať, takže ja mám screenshot tú celú. Hej? To není ona. To není ona. Traktark. Povedal Traktark. To bolo v dueli. To bolo v dueli, že ako sa volá pásové vozidlo na úpravu svahov. A chalán zajebal Traktark. Potom, že Ramtak. Až na tretí pokus povedal, že je Ratrak. Chalán frajer, celkom. Traktark, Kartak.
No a ďalej vlastne sa mali ísť na cvičné jazdy. Trénoval nás vlastne, alebo akože tie prvé tréningové jazdy sme išli do auta s Matúšom Čarným. Vlastne to je chalan, ktorého vybrali z prvého výberu. Čauko. Čau. Inak ja som Edo. Čau, Matúš. No jak? Jak to vidíš dneska? Vieš čo, ja jazdil som, mám vodiček asi, že pár mesiacov. Plus skúšal som slalmy a jazdím motokári už 1,5 roka, tak v akadémii, takže tak akože No, uvidíme. Dobre, takže máme tu trať, máš 2 skúšobné jazdy, kľudne si to vyskúšaj, vnímaj si trať, pozeraj si na aké brzdné body, jak tá trať vyzerá, možno nebezpečné miesta, tu síce žiadne teraz nie sú, ale potom na tých ostatných slalomách vedia byť aj nejaké také. Jednotka, dvojka podľa mňa sa tu poje, že? To je jednotka, dvojka, môže byť, že tak, je tam možno vzadu, keď sa to dá kus rozbehnúť, ale to asi len 1-2, hej. Dobre, vyskúšame. Dobre, rušná dolu. No, poď. Bomby do cieľa a stop. Ako to vypadalo? Veľmi pekná jazda. Teba vlastne vybrali, že? Do výberu. Hej, ja už jazdil som. Aha. Mám jeden kopec, mal som ísť za Rally Prešov, ale Rally Prešov nám zrušili. To sa tá. Takže, teraz. Pekne všetko. Aha. Tam vzadu tá otočka. Nemáme tu na tie samosvor. Tam sa skôr otočíš, keď nebudeš držať plyn pri otačaní. Jak už sa otočíš, budeš mať smer, už plyn a už držíš čím skôr. Tam Ja ich tam, jak je vrácak, ten vrácak jeden. To. Ináč v podstate všetko fajn, hej. Poď ešte raz, akože navnímaj si to a potom naostriť dáš do toho všetko. Tam trojku nemusíš ani dávať, tam kľudne poťahne. Hej, okej. To bola dobrá tá dvojka, či ešte som mohol potiahnuť jednotku? Kľudne si mohol, nemusíš. Ten motor má 5 kľúček a môžeš to posiť. To som sa ale nevadí. Viacej brzdy? Ďakujem ti krásne. OK, dobre. Ďakuj. Dobre. Pekné jazdy, všetko fajn, vieš čo máš lepšie, ak si aj hovoril, jazdy, že čo? Hej, viacej si nadbiehať niekde, viacej brzdiť a tak. No, to už vieš. Potrebujem ešte z GoPro zábery. A vylepšíme ešte trošku. Nech sa Dobre, ďakujem krásne zatiaľ. Sme odjazdili tieto dve jazdy. Tie som dal docela v pohode, by som povedal, vysvetlil mi tam Matúš pár vecí a takto vlastne išli všetci. Prvé pocity poprosím na kameru. Dobre. Shitbox. A vlastne potom si to išiel len tak skúsiť, Tomáš. Oni tam aj pohovorí, oni to aj neriešia, takže povedal. To je debil. Ale akože teraz keď zajazdí niečo dobré, ty kukus, tak to som veľmi zvedavý. A ide. To Machaj si na ručku furt. To
to auto, ale ne. Proste auto prestalo zrazu fungovať, takže do tých reálnych jazd som sa snažil ísť tak približne v strede. Nech to je vlastne trošku rozohliate, lebo bola tam nejaká prestávačka medzi tým a nech vlastne to není úplne aj zahriaté to auto. Ideš sám, či idem s tebou? Budeš mi aj niečo radiť, alebo tak, či... Jak ty chceš, môžeš ísť ľudne sám. Ja aj tak, keď nebudeš radiť, tak asi poviem sám. Dobre. 2, 1. Flashback. Máš tam strašne veľa takých tých páčok na volante, že na volanie a neviem čo, tak na to aj pozor, aby si to neurval. End of flashback. Dostávame sa teraz už k výsledkom. No, boli sme tam traja jazdci z Akadémie Max 60. Úspešnosť bola... Lova. Jo, nikoho nevybrali. To smutný veľmi. Tak, rally jazdec zo mňa asi úplne bude. Každopádne, ďakujem môjmu kameramanovi, ďakujem krásne, že som mohol to otestovať, je vlastne môj druhý slalom a že môžem mať takúto skúsenosť. Ďakujem krásne Samšu. No a myslím si, že to by bolo pre dnešný vlog lomeno storytelling všetko a my sa vidíme pri nejakom ďalšom super videjku. Čaute.